Když bys měl vypíchnout jakoby 3 nejzásadnější věci, když je jako firma ve ztrátě, co se jakoby musí udělat? Umíš říct jako 3 nejzásadnější? No, dôležité je určite si to uvedomiť. Pretože veľa firiem stále si myslí, že akože je to v poriadku a pokračuje v nejakej stratégii a aj v spôsobe riadenia. Keď je firma v strate alebo v takej situácii, ako sme boli my, tak sme boli fakt v kríze. A vlastne keď ste v kríze, to znamená, že stane nejaká havária alebo nejaký veľký, tak je treba krízové riadenie alebo krízový manažment. Takže vlastne to bola jedno zo zásadných vecí, že som nasadil krízový manažment. Čo je väčšinou nepopulárne, pretože ľuďom veľmi detailne hovoríte, čo majú robiť, ako majú robiť. Vnímané ako mikromanagement, ale vlastne v nejaký okamih to je nutné. Keď je tá firma v kríze, musí dávať jasné príkazy, čo kto má urobiť a tí ľudia musia dodržiavať a vlastne až militantne tie príkazy a dávať vám spätne vedieť, ako to funguje. Takže sme mali týždenné, každý pondelok ráno call, čo sa bude robiť tento týždeň, aké sú rozdelené úkoly. Takže krízový manažment. Potom druhý dôležitý krok bol vlastne v rámci tej transformácie pozrieť sa urobiť si nejakú segmentáciu alebo rozdeliť, čo funguje a čo nefunguje. A to, čo nefunguje, to prestať robiť, odrezať.